Vy ste spomenuli, že vyvíjate aj navigačný systém pre Android, pre túto platformu. Kedy by sme ho mohli tak očakávať? No, to je ešte vo hviezdach. My momentálne máme testovaciu verziu, ktorú majú tu kolegovia, ktorí sa tomu venujú naplno. Sú tam samozrejme ešte nejaké také veci, pre ktoré si nemôžeme dovoliť tú verziu vydať. V zásade to beží. Dúfam, že budeme môcť vydať nejaké videjko čoskoro, takže určite budete vedieť, pre komunikáva, kto ho dostanú. Veríme jednej veci, že momentálne ten trh Androidu je také lakadlo, ale nie je to ešte reálny trh. Máme jednotku,